Idea parku sa nesnaží nejakým spôsobom ignorovať to prostredie, v ktorom je osadená, ale určitým spôsobom tento park akceptuje ten ruch. Berie tú energiu a pretvárajú po svoj prospech. Naším cieľom a zároveň aj zadaním bolo vytvoriť na nevyužitej a degradovanej mestskej ploche komplexný športovo-rekreačný park. Jednotlivé športové aktivity sú v priestore komponované podľa určitej gradácie. Najsilnejším elementom v území je skatepark, ktorý je veľmi pútavý a vytvára jeden celok. Na skatepark naväzujú potom ostatné aktívne športoviská, ako zostavy pre fitness, workout, stolný tenis alebo voľné posedenie na trávniku. Celú túto športovú centrálnu plochu vlastne ohraničuje a rámcuje bežecký okruh dlhý 226 metrov a kompozíciu parku ukončuje detské ihrisko s rôznymi hernými detskými prvkami a terénnymi modeláciami. Taktiež pre nás, krajinných architektov, bolo veľmi dôležité aplikovať do územia vodozádržné opatrenia, dbať na funkčnosť a udržateľnosť celého parkového systému. Našou snahou bolo dostať do územia čo najväčšie množstvo vzrastlých a dlhovekých stromov, aby sme zabezpečili isté pritienenie tých športových prvkov a aktivít v nejakých letných horúcich dňoch. Zaujímavým netradičným elementom je systém osvetlenia, ktorý je pôsobivý vo večerných hodinách a je založený na princípe zavesených svietidiel na lanách ukotvených na stožiaru. Mestská časť Karlova Ves nemala doposiaľ takýto priestor pre ten aktívny oddych, doposiaľ nejak zadefinovaný a je to pre tú mestskú časť veľmi výrazný posun vo verejnom priestranstve. A prečo sa stal nominovaným? Asi je dobre navrhnutý. Neviem. Perfektné. Akože urobiť niečo takéto je vždy perfektný počin. Trošku to musí výrásť, trošku sa to musí zabývať, ale ako som počul, je to naozaj obľúbené miesto. Aj pre komunitu, aj pre skaterov. Takéto věci sa musia robiť aj ďalej. Nám se hrozně líbí, že tady na místě, kde byla taková nic říkající louka, se vlastně najednou úplně to místo oživilo, zlegitimizovalo. Líbí se nám i, jak je to pojatý, dá se říct hodně intenzivně, ale to právě, že tomuhle místu vůbec nepřekáží, spíš mu to dává na jeho smysluplnosti.